Čus, ešte pred začiatkom videa by som sa chcel ospravedlniť možno za zlý zvuk, za zlú kvalitu videa, pretože na mestove je celkom solidne nefúka, takže ešte vpredom sa ospravedlňujem. Užívaj video. Čaute ľudia, dneska je to nové video a o čo sa dneska bude jednať? Ideme urobiť multi-ball challenge, máme tu koleso šťastia, vylosujeme si aké číslo. A ak si vylosujeme dvojku, dajme tomu, tak si zoberieme túto loptu, posunieme si ju na krížik, vystrelíme a náš cieľ je dať gól. A kto bude mať najmenej gólov, ho čaká trest a trest uvidíte až na konci, keď ho bude dať doplniť. Keď ho Marek bude plniť. Áno, presne tak. Dobre, prvý ide Marek. Dobre, to Dobre, prvý ide Marek. Vypípaš to. Dobre, poď, toč si koleso. Točíš koleso, čo ti padne, Dobre. Čo mi padlo? 5. Salto? Bereš si loptu. A to bude. Najlepší futbalista. Dobre, prvý nič. Ako sa cítiš? Moc dobre. Tak, ale ešte máš druhú šancu. Takže Marek si točí po druhýkrát. No vytoč si, Marek. Vytoč si. Čo ti padne? Marek tanečky. Dobre, poď. Dobre, Marek, čo ti padne? A čo to je? 3. Trojka. Dobre, ber si túto loptu. Marek, to ani netrafíš. Ani netrafím. Alex. To je Marek. Marek, poď, to dáš. Poď, Marek! Dávaj! Ako sa cítiš? Dobre. Ak takí dvaja nedajú gól, tak pôjdu na rýchlu smrť. Tak kto chce ísť ďalší točiť? Alex, ide točiť. Ak kto nedá gól, tak ak dvaja proste nedajú ani jeden gól, tak ide rozstrel. Bude rozstrel. Dobre, takže ide Alex, točí si číslo. Poď. Frajer. Je to 5. Dobre, máš kickerbolku. Má kickerbolku a ide kopať. Ešte odpička do pozadia. Prvý Alexov pokus. Dobre, prvý pokus. Marek, choď preč. Aj. Sančan, chytá! Chica foi a chapalopó. Čo? Načítať. Dobre, takže ide Paťo. Nie, Či ide ešte Alex. Dobre, točí si. Takže Alex si točí druhýkrát. Ukáž, čo to padne. Daj späť tú loptu. Druhé. Dvojka, tá bola táto dvojka. Nie, táto bola. Takže Alexov druhý pokus. Kopačka, mám Adidas. To pôjde do Behind Scenes. Musí. Dobre, Alex kope. A je to gól! Dobre, bravo, Mateo! Môžem ísť ja teraz? Áno, ideš. Dobre, takže Paťo, ideš. Točíš si prvé číslo. Uvidíme, aké ti padne. No, točí sa. Je to 4. Je to 4. Oj. Takže Paťo kope. Paťo kope prvý pokus. Vylosoval si túto mini loptičku. Takže Paťo kope. A je to gól! Ali out. Matias, počkaj, musím dať čo urobiť, čo si nevedel. Sunshine, vráť sa do tej pozície, v ktorej si bol v tej pozícii. Ideme druhý pokus. Paťo točí. Počkaj, idem to. Dobre, takže Paťo točí druhý pokus. Poď, musím dať obidva góly. Poď, čo to bude? Nie dvojka.
Oj, Pečka, je to kikerbal. To je moja lopta, takže by som to mohol... Takže Paťo kope druhý pokus. Ale bude sa dobre točiť. A nie prekonaný, takže Paťo. Aj tam koš? Tak som. Matias, natáčaj, dám koš. Potom budeme hrať tie Ali Matias, Out. pozri, dám koš. Hej, natočíme, že Arsenal out. Takže Sunshine. Sunshine si točí svoj prvý pokus, uvidíme, čo mu padne. No, bude to... Dvojka. Aj. Alex, braň. Alex, brániš! Takže Paťo či Sunshine kope svoj prvý pokus. Nedá. Áno! Áno! Sunshine, lollipop, rainbows, wonderful. Together. Takže Astronaut. Sunshine si točí druhý pokus. A je to... Trojka. A je to trojka. Takže tento mekyško. Táto ešte nepadla nikdy. Táto nám zatiaľ ešte nepadla, tak uvidíme, ako sa bude dať prvýkrát. Takže Paťo kope svoj rozhodujúci pokus. A je to gól! To čo bolo? Neplatí. Ďaká vetru. No. Ja ťa serem. Ďaká vetru som mohol dať aj Tak Marek Nie, však Matias, ešte ty ideš. Tak ešte ja idem. Tak No. daj mi. Ja. Neboj sa. Teraz natáča... Ja. OK, poď. A kde máte mukčísi? Uvidíme, čo mi padne. Bude to... Čo to je? Štvorka. Štvorka. Počkaj, na tu chýba. Tam je tá... Aha. Poď. Matias. Alex mu to vychytal. Musí ísť rozstrel proti ma... No to budú tie behind the stands, kurňa. Takže točím. Ty debil. Trojka. Pekná dvojka. OK. Dobre, poď. Áno! Matias, rýchlo točme 5%. Máš čo? Dobre, poďme Rýchlo toďme a Marek, ideš rozstrel, točíš si. Pekná dvojka. Dvojka. Super. Tak a idem si ešte ja rýchlo. Čo bolo? Okay. Točíme sa. Je tam trojka. Trojka? Dvojka. Nie, dvojka. Dvojka je táto. Nie. Dobre, tak poď s touto. Počkaj, Matias. Tak chceš ísť z väčšej ďalky? Nie, tam ti nešťastne. Hej, poď z väčšej ďalky. To máš dobrú loptu. Tak poď. Áno! Marek, musíš vyhrať. Marek, ja ti verím. Ako sa cítiš po tom, čo Matias nedal? Marek, ty debil. Marek, nie! No, Čo ti padalo? Traj. Trojka. Toto bola trojka, nie? Hej, to bola trojka. Ale nie, teraz je táto, takže máš kickerbolku. Ali Out. Gól! To čo je? Dobre, ide Matias. Ak nedá, tak plný trest. A to si mu nechal. Dobre, poďte rýchlo. 4. Raz, 2, 3, 4, dajme to. Dobre. Áno! Nemá. Áno! Dobre, urobme to tak, že Marek plní stres, lebo to
je zdlhavé a máme málo percent. Marek, plníš trest. Marek, plníš trest. No. Kurva! Blядь! Piča! Ale ďakujeme vám, že ste boli až tuto a vidíme sa pri Behind the Scenes. Čau.